už rovno povieste, že nie som dosť dobrý, že som hrozný, že nič neviem. Nepovedali. Ale chcete to povedať. Podľa som na nič. Ale to nie je pravda, strašne preháňaš. Ale čo by som preháňal, nepreháňam. Len chceme, aby si sa viacej učil, lebo si myslíme, že je to dôležité. Viete čo, ak vám nie som dosť dobrý, tak ma vymente za nejakého Asiata, čo je super v matematike. A viete čo, ešte by mohol dobre hrať na husliach. Boli by ste vtedy spokojní? Samo pozor na to. Budem si dávať pozor na to, až keď ja budem chcieť. To čo si dovoluje to rozmazané decko? Keby som toto ja spravil v jeho veku, tak ma hneď pošlete do izby. No ahoj Tomi, čo to bol za hluk? Samo zase tresol dverami. No ale robte s tým niečo. Nemôžete ho nechať vyhrať. No nemôžeme ho poslať porozmýšľať do jeho izby. Už je tam. No dobré, ale to nie je možné, že za každým, keď má zlú náladu, vám takto tresne dvermi. A čo máme podľa teba robiť? Tak, ak vám nič nenapadá. Ja vám s tým pomôžem. Čo s tým chceš robiť? Hej, čo to robíš? To je moja izba. Áno, ale nie sú to tvoje dvere. Nemáš nimi čo trieskať.